Dlouho jsme čekali na tento den. No, konečně nadešel čas rozlučit. Počkaj, kam se ponáháš, co? Na vlak. A domov. Poslední autobusem uvidí, že budeš doma skôr. Jdeme se rozbíjat partu. No. No, dobré, nedbám. A je to nádherný pocit, keď můžeš robit, co chceš, jíst, kam chceš. Teraz nás může každý toto. Můžeš si kľudne vystúpiť z radu doprava doleva, nikto si na teba nemôže písť. Môžeš ísť vlakom, autobusom. Pozri, pozri sa, kedy nám to ide. Moment. Poď tej druhej. Pozri tu. Tu je autobusov, kto sa v tom vyzná. Pamätáte sa, čo nám hovoril starý? Páni, váš ďalší osud je ve vašich rukách. Beda vám, ak sa tu stretneme. Človeče, ty si rodinný herec. Beda to naučil, ha? Život, bratku, život. Už v detskom domove a v polepšovni mi hovorili maestro. Vidíš, keby si nebol býval bytkár a ožran, dnes si mohol byť laureát. Čo by bolo s teba bez tuzexových autíček? No čo, čo, počestný riaditeľ obchodu. Alebo podvodu. Hružovú cicu. Vlakom som už mohol byť dávno doma. Tam tá krčma, jaká si smutná, poďme ju rozveseliť. Ale ty myslíš iba na tú chlastanicu. Každý myslí na to, čo má rád. Vieš, čo ti povedal starý? No? Menej rumu, vád rozumu. Pravý tuzemský lacný a starý. Pamätaj, že pre teba je alkohol nepriateľ číslo jedna a preto... Preto nepriateľov sa nebojíme? A na množstvo nehľadíme, ideme, pôjdeme, pôjdeme. Ako vidím, tu sa už zarezáva naplno. Jo, raná zmena. Tak čo si dáme? Koňak, vodku, víno. Tak to má najviac peňazí, he? V tom prípade som na tom najhoršie ja. Čo, veď si zarobil najviac. To áno, ale 50 tisíc škody to nie je len tak a ešte mi visí na konte 10 tisíc. Že mám povedať ja? Naparili mi k náhrade Renaultku, malý Fiat. Musím zohnať nejaký kšeft. To sú nejaké autá, trochári. Tak dobré, dnešní cech platím já. Aj, kto si neprepije, ten má. La, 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 la. A kto má, ten může piť. Páni, se mojimi hostiami. Rozkážte se. Koňak. A deci. A ty? Čus. Čo? Čus. Dovol. Čo dovol? Som přece šofér. Ale bez auta. A čo je, kelnery vymreli? Tak už preto frčím. Nie tých peňazí škoda? Aj tak všetko preslope. Sú jeho, nech si s nimi robí, čo chce. Zmeriť sa kamoši, nie? Pre Boha, už som mohol byť pomaly doma. Ďakujem. Prosím. Dobrý deň. Pardon. Nech sa páči. No, ako si tu dnes? Na zdravíčko. Na dobré víno. Na pekné ženy. No a ešte na to, aby sme sa nikdy viac nestretli pred súdom. A ak, tak na poslednom. Čo je to za džús? S vitamínom. Teda ty si... Ah.
Dobrý deň. Volal niekto taxík? Ďakujem. Servus, kamarád. Človeče. Čo tu robíš? Ty si sa zmenil, ja by som ťa už ani nepoznal. Sadni si. Mal som pre teba také kšefty. A ty sa 3 roky neukážeš v Bratislave. Práve sa vraciam s kamošmi. No, z rekreácie. Kocúr. To ono. A ty čo teraz robíš? Slobodné povolanie. Umelec. Chystám sa kúpiť ďalší voz. Ak by si mal záujem, mohol by som ti helfnúť. Dám ho na teba a zisk 50-50. Ha? Tak fušuješ. Presne tak. Inak by som si nezarobil 500-ák denne. Tomu sa už hovorí kšeft. To ono. Mišoliška. A nebojí sa. Na to treba mať nos? Ten, čo zmešká vlak, autobus, alebo ten, čo chce chytiť svadbu či pohreb, ten na to nemyslí. A to je umenie, he? Nie je to riskantné. Takých umelcov ja uznávam. Páni, mám nápad. Čo keby nás tento újo pekne popánsky porozvážal domov? Čo vy na to? No to Trenčína to nie je ďaleko. Veľmi rád. Len či na to máte, mladý pán. No dovolte. U mňa je to voľačo drahšie a platí sa vopred. Nepodceňujte nás. My si to už môžeme dovoliť, my sme slobodní ľudia. Stačí? Čo som, keťas? Tácka. Neblázni, kamarád. Tácku do Trenčína. Kamarád. U mňa sa platí aj za riziko. Nechaj tak. Sme predsa kavalieri. 9, 10. Tak. To je príspevok na detičky, aby nepomreli od hladu. Hm? Môžeme ísť? Macher. Klobúk dolu. Hm? Musíme sa od neho učiť. Poďme. Kde to máte? Tam. Máš? Na ceste. Čo ťa to stalo? 90. Ale mohol som dostať aj 100. Hej. Toto je môj idol, toto. A poďme nasadať, nasadať, nezdržovať. Sadne si teda. Stavaj. Odpor. Čelím. Ďakujeme, kúčky. Čo? Ešte smrdí. Nemám dosť benzínu. Musím natankovať. Ručičky voskávam, Katarinka. Ujde to. Koľko dáme? Plnú. Koľko? 86. To je v poriadku. To je predsa váš voz, nie? To iba špásujú, kamaráti. Kamaráti.
Kamaráti! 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 Blázni, člověče. Uber trochu. Pozri na Líšku, zabil Marišku. Já nejsem Mariška. Mě čeká doma rodina. Ale se bojí o ten svůj kurací život, no? Daj sem tu flašu. Nechaj ho, má rado, že se vezie. Chlapci, to jsme mu nemali urobiť. Máš mindráky, alebo se bojíš? Uvidíš. Pošle na nás policajtov. Nemaj strach. Ten naše auto oželí, ako by to hlásil. Pes kšeftársky. Tak mu treba. Pochopte, kamaráti. To je krádež. Fajnovka. Ma zrazu. A keby dačo to auto nám požičal. Jasné? Ty máš dnes bohovské nápady, na to si musíš aj ty pripiť. Na! Idiot! Ty sa načisto zbláznil, ty. Takúto dobrotu vylievať na cestu. Zastav. Ja musím pasažierovať na konečnú. Hovorím ti, zastav. Nevlázni, človeče. Tu nie je zastávka. Fakt. Tu nie je zastávka. Tak zastavíš, alebo nie? Prestaň. Na. Teraz si už spokojný? Mali by sme ho zaviesť do nemocnice. Počkajte, hneď sa vrátim. Idem ti pomôcť. Čo je? Počkaj. Kamaráti! Zastavte! Zastavte! Prosím vás. Čo ste sa zbláznili? Veď som vás mohol zraziť. Stopárov v zásade nevozím. Mňa nie, ale tamtoho zraneného chlapca. A čo som ja, sanitka? Je to vážne. Zrazilo ho auto. Pekné svinstvo. Jeden ho zrazí a druhý, aby ho zachraňoval. To poznáme. A ďakujem vám. A ja. Ale pre vás už nemám miesto. To nič, ja si niečo stopnem. A poponáhľajte sa, prosím. Thank you.
Tak čo? Už ti víno nechutí, čo? Je to teba svinstvo. Nerob chytrého. Vieš, čo by to znamenalo, keby nás šapli? A ten hlupák chcel ísť ešte do nemocnice. To by bola samovražda. A radšej by som ťa... Udal, čo? Možno. Nie som nejaký Samaritán. Pre nikoho. Keď som nemal čo žrať, vykašali sa na mňa. A keď mi išli kšefty, udali ma zo závisti. Ľudia sú vlci, rozumieš? A preto sa požierajú. Zo závisti. Nenávidím ich. Nenávidím, rozumieš? Tebe tuším preskočilo. Občas mi presknú nervy, no. Kam to ideš? Kam to ideš? Že nadýchať sa ozónu. No výstup. Poď sa pozri. No výstup, poď. Pomôžeš mi to vyrovnať. Á, maličkosť. To potrebuje riadne klepnúť. No, kde si myslím. Neodviezli by ste ma, prosím vás, veľmi sa ponáhľam. Prosím, nech sa páči. Tomu sa už povie autíčko. Páči sa vám? Veľmi. Je na predaj. Škoda, že nemám toľko peňazí. Pre vás by to bolo lacnejšie.
Možno by sme sa aj dohodli, keby. Nechcete si ho vyskúšať? Radšej nie, zdržovala by som aj seba, aj vás. Zdá sa, že sa obaja ponáhľame. No. Ja mám náhodou dosť času. A kam sa vy ponáhľate? Na poštu, o 4:00 zatvárajú, musím to stihnúť. Nebodaj športkujete? Nemám šťastie v športke. A v láske? To sa ešte uvidí. A vy kam idete? Na dovolenku. Práve hľadám vhodné miesto. Môžete si pozrieť tú našu chatu, lepšiu nenájdete. Nedočerta. Smola. Nebojte sa, toho poznám. Dobrý deň, musím vás požiadať o pomoc. Á, to ste vy, pani vedúca. To je náhodička, čo? Dnes ste neboli u mňa ani na káve. Čo je s vami? Čo sa stalo? Podozrivý nákladný voz. Pravdepodobne vodič je opitý. Musíme ho dolapiť. Nech sa páči. Ako len môže tí šoféry za volantom piť? A netankoval náhodou vo vašom bufete? Čo ja za to môžem? Našťastie je naša bezpečnosť ostražitá. To je on. Poriadne nadružgany. Ohrozuje premávku, musíme ho predbehnúť. No, pridajte trochu. Za ním. Dobrý deň, súdruh vodič. Vaše doklady, prosím. To bol aj nervák. Kto by to o vás povedal, že ste taký odvážny? Hlavne, že to máme za sebou. Ďaleko je tá pošta? Čo nevidieť budeme tam. Zdržíte sa tam dlho? Len čo odovzdám tržbu. Máte toho veľa? Dnes bol slabý obrat.
Iba 10 tisíc. Škoda. Dúfam, že to ešte stihnete. Ďakujem. Boli ste veľmi láskaví. Ďakujem. Škoda, že sa naše cesty rozchádzajú. Dovidenia. Ďakujem, kavalier sa nezapre. Rozhodol som sa pozrieť tú vašu chatu. Koho hľadáte? Neviete, prosím, kde je pani Kovalová? Na dovolenke. Chcete jej niečo odkázať? A kedy sa vráti? Už včera mala byť doma. A neviete, prosím, kam odišla na dovolenku? A prečo vás to tak zaujíma? Totiž, ja som jej manžel. Nehovorte. Vy ste... Ten... Dúfam, že iného zatiaľ nemá. No, ako to ja môžem vedieť? My sme sa iba pred rokom nasťahovali. A ja sa o druhých nestarám. Viem iba to, že vaša dcéra vás často spomína. A kde je dcéra? Kde si na školskom výlete. Aj. No, mám smolu. Ale aby som nezabudla, vaša pani nechala u mňa kľúče. Aby som jej polievala kvety. No, nech sa páči. To som rád, že nebudem musieť spať na ulici. Pani bude určite prekvapená. Tiež si myslím. A na dlho ste prišli? Dúfam, že natrvalo. No to je dobre. Tak teda dovidenia, pán sused. A ďakujem pekne, pani suseda. Si báječná hostiteľka. Mám radosť, že vám tak chutí. Žubovské. 3 roky som také nejedol. Na zdravie. Už vidím, že tá vaša chata mi je súdená. Zatiaľ sa ešte ani jeden host nesťažoval. Verím. Verím. A to víno. Božský nektár.
Na tom si pochutnávajú páni od Ašu až po Košice. Hmm? A nie hociaký páni. To verím, to verím. Z Vláškeho šinku je taká šinkárka ako vy. Nemáte chuť na praženicu alebo hemendex? Chuť by som mal, ale kam s tým? To teraz potrebuje potopu. Koňačik? Alebo šampanské? Oboje. Môj obľúbený nápoj je burimedveč. To je čo? Koňak so šampanským. V jednom pohári. A nie je to nebezpečné? Prečo sa to volá burimedveč? Pretože sa pri tom búri krv. A cítim silu medveďa. Originálne. To zavediem ako novinku pre zákazníkov. Tak. Úspech zaručený. Mám to patentované. Tak. Na zdravie. Na zdravie. Ste báječný spoločník. Viete, že ste prvý kontrolór, ktorého som nespoznala? A ja mám na nich nos. Ste celkom iní ako vaši predchodcovia. Naozaj? Máte taký ľudský prístup k ľuďom. Škoda, že také mienky nie sú aj iní. A dokedy sa chcete u nás držať? Priznám sa, najradšej by som sa zdržal natrvalo. Možno týždeň, možno dva. To záleží na okolnostiach. Na váš príjemný pobyt. Na vaše pohostinstvo. Dúfam, že neobjavíte u nás žiadne manko. Som o tom presvedčený. Čo poviete na to, keby sme si potýkali? Iba na to čakám, madám. Som Richard. A ja Otília. Nech sa ti páči. No poď, poď ďalej, neboj sa. Poď. No, tak čo povieš, toto je moje kráľovstvo. Konečne mám možnosť hovoriť s tebou aj mimo pracovný čas. Už dávno som chcel s tebou vážne hovoriť. Prečo práve na chate? No lebo toto je jediné miesto, kde sa cítim úplne bezpečne. Len aby si nebol sklamaný. Nie. Sadni, nech sa ti páči. Sadni. Čo? Pozri, zničila som si šaty. Ale to nie je možné, to je neslíkané. Vidíš, to má človek z toho, že kamarátom požičiava chatu. Prosím ťa, kde je tu voda? Tam je kúpeľňa, tam. Mám ti pomôcť? Ďakujem ti, pomôžem si aj sama. Hmm.
Stalo se něco? Ale nic, nic, Evička. Robím tu len taký menší poriadok. Na zdravě, Evička. Na zdravě. O. Ako sa ti páči môj nový model? Vyzeráš báječne. To mám iba pre vzácny hosti. Ja som vzácny host. O, akože. Najvzácnejší. Vieš predsa, ako mi na tebe záleží. Čo? Tuším, je to tu zabetonované. Ukáž. Prosím ťa, pomôž mi. Ty ťahaj jedno ucho a ja druhé ucho. A pekne naraz. Tak, ešte. Nic to, nic to, už je to otvorené. Herliánsky gejzír je úplná maličkosť, strieka to ako divé. Dúfam, že mi nedáš košom. Ako by som mohla svojmu chlebodárcovi a ochráncovi. Prosím ťa, aspoň dnes nebuď ironická. Veď vieš, dúfam, vieš, ako mi na tebe veľmi záleží. Áno, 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 ja viem. Aspoň dnes večer maj rozum. A čo si želá môj chlebodárca? Vypíme si. A teraz na naše pracovné úspechy. Ale prosím ťa, na naše priateľstvo. Ďakujem. Áno, pán vedúci. Tak už to dorazme. Raz to všetko pochopíš. Čo ti je zle? Áno, pán vedúci. Daj si prstík do hrdla. Daj si... Poďme domov. Ale prosím ťa, kam chceš ísť? Domov. Ale no takto predsa nemôžeš ísť domov. Áno, miláčik. Ľahni si na chvíľu. A čo ty? Čo? Ja? Ja ťa budem strážiť. Tak. Tak. Pá, miláčik. A, tu straší. Ale to som ja. Obrácala. No, chcem sa s tebou vážne porozprávať. Miláč, vidíš, že som opýtal. Ale nie si, nie si. Treba, tu niekto je. Ani sa nebohnite, mám vás oboch na muške. Ty starý vstaň, rýchlo sa obleč a zmizni. Zmizni, kým mám dobrú náladu. Prosím vás pekne, majte rozum. Nerečni, starý. Neodchádzaj, prosím ťa, nemôžeš ma tu nechať samú. Žale, čože ja ti už teraz pomôžem, drahá. Tak poďme, poďme, poďme. No poďme, pohni kostrov. Počkaj, daj mi peňaženku a kľúče od chaty. Peňaženku a kľúče od chaty. Prosím vás, nerobte to. Nerobte, zoberte ich všetky. Len dovolte, aby tá dáma mohla aj so mnou. No a teraz vypadni a tú dámu sa postaram sám. Ako? Drahá, drž sa a buď statočná. Vypadni. Thank you.
ušla. Aspoň niečo. Preboha, kto je tu? Nekrič. To som ja. Ako si sa sem dostal? No dverami predsa. Nechala si u susedy kľúč. Ja viem, že si ma nečakala. Ale pustili ma o rok skôr za dobré správanie. No a čo ty? Alenka, ako žijete? Teraz sa ma na nič nepýtaj. Som strašne unavená. Čo sa stalo? Nič. Bol si dlho preč. Neboj sa. Teraz sa všetko zmení. A budeme žiť tak, ako predtým. Alebo už o to nestojíš? Musíš byť na mňa dobrý. Tie 3 roky boli hrozné. Aby si vedela, že som nezabudol. Ďakujem. Sú nádherné. Ani si ich nezaslúžim. Báječný. Si krásna. Vôbec si sa nezmenil. A ty? Svieti mi svetlo do očí. Aj mne. Kam ideš? Myslel som, že spíš. Som zvyknutý skoro vstávať. Musím si ísť niečo vybaviť. A potom pozrieť sa aj do podniku. Čo chceš robiť? To, čo som robil predtým. Mal by si to šoférovanie nechať a hľadať si miesto v inom podniku. Vieš, akí sú ľudia. A potom mohli by ťa zas pokúšať čierne jazdy. Neboj sa, nebudu. Bola to príliš trpká príučka. A čo ak ťa nebudú chcieť? Vieš, že mi je garážmajster zaviazaný. Už nie je garážmajster. A čo, prišli mu na tie podvody? Preradili ho, je vedúcim autoparku. To je ohromné. Dúfam, že na mňa z tej výšky dovidí. Pamätáš, keď ma súdili? Čo všetko nasľuboval? Keď bude mlčať.
ako sa postará o rodinu. 3 roky je dlhá doba. Sľuby sa sľubujú, však to poznáš. Zariadil iba to, že ma vzal k sebe za sekretárku. A zvýšil mi plat. Ty mu robíš sekretárku? Musela som. S Lenkou by som nebola z toho platu vyšla. Tak je to. Postaral sa. O teba. No dobre. Ja si to vybavím. Á, dobré ránko, pani vedúca. Vítajte. Čo dnes tak skoro? Cnie sa mi po vás. Ale chodte. Kávičku ako obyčajne? Áno, to by som prosil. Mm-hmm. Obdivujem vašu odvahu. To bol náhodou poriadny človek. A výborný šofér. Stopla som ho iba preto, aby som stihla odovzdať tržbu. A vďaka mne sa vám to nepodarilo. Ako viete? Ča? Dnes ráno mi to povedali na pošte. Mali obavy, či sa vám niečo nestalo. Ako vidíte, som celá a zdravá. Ty menej roboty pre mňa. Mrzí ma, že som si nezapísal číslo jeho auta, prípadne jeho adresu. Chcete sa mu azda písomne poďakovať za krkolomnú jazdu? Alebo sa vám páčilo jeho auto? Možno. Je na predaj. Naozaj, teraz ma to dvojnásobne mrzí. Aby ste nepovedali, že na vás nemyslím? Ja vám tú adresu i číslo dám. Vy ste ale zlato. Na vás sa vždy možno spoľahnúť. Postrážte mi to tú chvíľu, hneď vám ju prinesiem. A nie, aby ste mi urobili manko. Cela číslo 8. Vezem kožúr pripravený k nástupu. Tak, ty si mi ale pekný vtáčik. Draho, Týli, a tebe sa nikdy nesnívalo o base? Chvála Bohu, ešte nie. Prepáč, že som ťa tak vystrašila. Ti príde draho, skoro som sa infarkt. Ako odškodné mám pre teba milé prekvapenie. Aké? Našla som ti na auto kupca. A auto? Jo, myslíš toho Mercedesa, čo? Ty si to včera s tým burým medveďom naozaj prehnal. Máš pravdu, Olinka. Volám sa Otília. Otília. A kto vlastne chce kúpiť to auto, milá Otília? Predstav si ten SM-bák. Čo? Čože? To nemyslíš vážne? Čo sa plašíš? Chcel si ho predsa predať, či nie? Ty si mu volala? Prišiel sám. A kde je? Čaká v bufete. Na mňa? Na tvoju adresu a číslo auta. Povedala si mu, že som tu? No akurát, ešte to by mi chýbalo. Držím si ho v talóne pre každý prípad. Prečo chce moju adresu? Možno sa ti chce poďakovať za krkolomnú jazdu. Určite sa mu ten Mercedes páčil. Aha. Tak. Tu máš? Tak, a snaž sa o čím skôr zbaviť. Ale veď včera si mi hovoril, že sa voláš Richard. Je to možné, miláčik, ja mám totiž dve mená. Jedno po otcovi a po starom otcovi. To by si mi mal vysvetliť, nemyslíš? Vysvetlím, miláčik. No. A ukážeš mi aj občiansky preukaz. Pravda, že ukážem, lež už choď, aby sa sem nedotrepal. Tak čo? Mám mu povedať, že predáš auto? Ty môj drahý Pavol Richard. Thank
Myslím, že to je všetko. Nespomínáte si, či to auto bolo poškodené? To som si naozaj nevšímal. Prečo ste to neohlásili hneď? Bál som sa. Myslel som, že to ten chlapec nevydrží. Zatiaľ žije. To všetko spískal ten kocúr. Musíte mi veriť. Ja predsa nie som vrah. To, či vám uveríme, záleží od ďalšieho pátrania. A na tých dvoch vtáčkov, na tých sa pozrieme. Tuto to podpíšte a môžete ísť. Konečne. Dobrý večer. Hľadáte niekoho? Richarda Kovala. Som jeho priateľ. Volám sa Kocur. Kovalová. Manžel nie je doma, ale každú chvíľu musí prísť. On nie je doma? Išiel vybavovať nejaké úradné záležitosti. Na SMB? Myslím, že nie. Stalo sa niečo? Nie, to mi len tak zišlo na úr. Odkiaľ sa poznáte s manželom? No, my sme spolu slúžili. Ah, že vás nespomína. Keby mal každého. Nenecháte mu odkaz? Radšej by som na ňo počkal, ak dovolíte. No, prosím. Ďakujem. Iste vás zdržujem. A ako vidím, u vás sa chystá oslava. Áno, áno. Chystáme sa oslavovať. Jeho návrat? Zaslúži si to. Ako viete, že sa vráti? No, sme dobrí kamaráti. Telefonoval mi, že sa vráti, tak som mu prišiel zablahoželať. To treba poriadne osláviť, nie? Prekvapuje ma, že vám to nepovedal. No, ešte sme nemali čas sa ani poriadne porozprávať. Už som z toho čakania celá nervózna. Či sa mu niečo nestalo. To bude on. Prepáčte, idem otvoriť. Prepáč, že som sa oneskoril. Doteraz som čakal na tvojho šéfa. Nedočkal som sa, odcestoval. Vraj mu vykradli chatu. Prosím, hovor tichšie, máme hostia. Akého hostia? Nejaký priateľ hovoril, že si ho včera pozval osláviť tvoj príchod. Čo sú to za vtipy? Nikoho som nepozval. Kde je? V obývačke. Ty? Ahoj, Richard. Ako vidíš, tvoje pozvanie som prijal. Prosím ťa, nechaj nás o samote. Čo chceš? Predovšetkým, čo je s tým bicyklistom? Možno je už mŕtvy. A tvojou vinou. Keby si nebol zdrhol, mohli sme ho zachrániť. Ešte si traja by sme sedeli v chládku. Prečo traja? Ty ho máš na svedomí. No, ale nie tak zhurta, kamarát. Lietame v tom všetci. Dúfam, že ti je to jasné. Traja kriminálnici na ukradnutom aute zabijú človeka a ty si myslíš, že sa bude niekto zaujímať o to, kto je viac na vine. Nebuď naivka. Si v tom. Až po uši. Chceš ma vydierať? Nič iného nám už nezostáva. Buď zavadíme stopy, alebo pomaširujeme späť na dvojnásobnú dovolenku. Hovor jasne, o čo ti ide. Určite pôjdu po nás. Možno. Máš lístok od vlaku? Mám. No to je dobré. Ty jediný máš 100% alibi. Teraz by si ma mal na niekoľko dní zašiť. Rozumieš? Nesmú ma dostať. Ty si sa zbláznil. Z čoho ťa budem živiť? No tu máš. No, aby si neumrel od hladu. A ja s tebou. A čo, Liška? Na toho si zabudol? Bude mlčať ako hrob. Ručím zaň. Do čerta, prečo si prišiel práve dnes? Pochop, manželka má narodeniny a ja jej miesto darčeka prihrám
takého lotra, ako si ty. Ďakujem za kompliment. Ale musíš manželku presvedčiť, že som ti priateľ. Inak môže všetko prasknúť. Dobre, ale čo keď prídu ďalší hostia? Tak ma predstavíš ako jedného z gratulantov. Ostatné už nechaj na mňa. Nemaj strach. Ambu ti neurobím. Nie. Prosím, ráčte si poslúžiť. Milosivá pani, dozvedel som sa, že dnes máte veľký sviatok. Dovolte, aby som vám zablahoželal. Ak dovolíte, skromný darček. Odo mňa a od vášho pána manžela. Tak sme sa totiž dohodli. Je prekrásna. To za tú moju stratenú. Čo? Ty si stratila tú reťazku odo mňa? Hej. Myslím, že už nikto nepríde. Napíme sa. Zdravíčko. Ja idem otvoriť, nechajte. Ty? Ja. Ako vidím, prišiel si ma privítať s kyticou. Počul som, že si doma. Tak som sa prišiel na teba pozrieť. Na mňa? Áno. Vediem ti vzácného hostia. Dovolíte. Prosím. Vítajte, pán vedúci. Ďakujem. Prišiel som vám zablahoželať. Tebe k návratu a tebe... Oh, pardon. Vám k narodeninám. Ďakujem. Myslím, že sme si chceli pripiť. Prosím. No, pre pána vedúceho, ten väčší pohár. On si to z nás najviac zaslúži. Prosím. Tak pripíme na zdravie našej jubilantky a na vernosť mojej ženy. Prepáčte, vy dvaja sa ešte nepoznáte. To je môj priateľ a toto je vedúci mojej ženy. Som kocúr. Teším. Ospravedlňujem sa, že som prišiel neohlásený, ale mal som taký súrny prípad. Nejaký chuligán sa mi vlámal do chaty a okradol ma. Ale polícia je mu už na stope. To je tá dnešná mládež. Samá fušerina. Poviem vám jeden frak. Počkaj s tým. Teraz by nám pán vedúci mohol povedať niečo o sebe. Napríklad, ako trávil posledné 3 roky. To by vás určite nudilo. No, mňa asi nie. Nič mi nemôžeš vyčítať. Ani tie čierne jazdy so štrkom na tvoju chatu? To bola predsa tvoja vec. Moja vec? V tvoj prospech. Teba povýšili, mňa zašili. Prosím ťa, prestaň. To nie je miesto pre takéto diskusie. A ja si myslím, že je. Chcem o teba počuť, ako mieni splniť sľuby, ktoré si mi dal pred 3 rokmi. O rodinu som sa ti postaral. No to áno. A o mňa sa ako postaráš? Vieš dobre, že s kriminálnikmi sú teraz určité ťažkosti. A kto zo mňa urobil kriminálnika? Ty! Prosím ťa, prestaň. Pohovoríme si o tom inokedy. Nie, o tom si pohovoríme hneď. Chcem počuť, či mi zabezpečí zamestnanie, alebo nie. Urobím, čo je v mojich silách. A teraz mi daj pokoj. A ja mám iba jedny nervy. To bude Lenka. Poskávam. To je byt pána Kovala? Áno. Som jeho dobrý priateľ. Liška. Musím s ním súrne hovoriť. Prosím, poďte ďalej. Richard.
Vediem ti ďalšieho hostia. To nie je možné. Čo tu chceš? Vodu. Čo sa rehoceš? Zbláznil si sa? Daj som sa nerehotal. Keď som tu našiel takú vynikajúcu spoločnosť. Jeden lepší ako druhý. To mu naozaj preskočilo. Prestaň šaškovať. Prečo si prišiel? No prosím, ak vás to zaujíma. Napríklad jeden tu z prítomných pánov sa postaral o to, aby som celú noc nespal. A aby som prišiel až sem. A čo tu chcem, to je veľmi jednoduché. Povedzme, potrebujem sa poriadne najesť. A prípadne aj napiť. Chovaj sa slušne. A čo vy vlastne oslavujete? Narodeniny mojej ženy. Ach tak. O, dovolte, aby som vám zablahoželal, milostivá pani. Všetko najlepšie vám želám, krásna pani. Prosím ťa, vy o toho idiota, lebo to urobím ja. Ako sa patrí na slušného džentlmena, dovolte mi, aby som tu prítomné krásnej pani odovzdal skromný darček. Táto úloha by svedčala skôr vám, pane. Výborný idiot! Daj tie špinavé ruky prečo do mňa, lebo s teba urobím si to. Nerob hlúposti. Sme predsa kamaráti. Kamaráti, ty si svinia, nie kamarát. Mám z toho chuti vysypať do teba celý zásobník. Kam sa tak ponáhľate, pane? My si máme spolu ešte dačo vybaviť, nie? Nemajte strach. Nerád zostávam niečo dlžný. Dúfam, že sa vám z nej nič nestratilo. Prestaň terorizovať ľudí a vypadni z môjho bytu! Dovolím si zodpovedne prehlásiť, že ty si tu zo všetkých najväčší blázon. Zaškrtím ťa vlastnými rukami. Stále, lebo neručím za seba. Mňa toho hračkou nezastrašíš. Hovorím ti, stoj! Vrah, zabil si mi muža! Ako sa len zrazu o neho bojíte? Radšej ho puste, nech mi vyťahne slušný oblek. Šaty predsa robia človeka, nie? Ak je tu niekto vrah, tak je to on. Zabil bicyklistu a pokúšal sa odpraviť aj mňa. Prr. Našťastie mu to nevyšlo. A ty, Koval, si veľký hlupák, keď si mu naletel na tie farizejské rečičky. Poznám ho lepšie ako ty. Je to zabiják. Idiot. Krk ti vykrútim. Už nebudeš mať príležitosť. Tak čo je s tým oblekom? Vyberiem ti oblek na mieru. A nezabudni na pestrú kravatu. Adam, skončíme. Alebo ešte počkáme na hlásenie o tom výtržníkovi. Už je to tu. Počúvam. Hovorte hlasnejšie. Pravíte, že je ozbrojený? Počúvajte. Snažte sa ho nejako zadržať. Áno, áno. Hneď sme u vás. Ideme, chlapci.
Můžem ďalej, prosím. Čo si prajete, súdruh? Potrebujem zistiť jednu adresu. Bohužiaľ, teraz nemáme čas. Je to veľmi súrne, prosím. Ide o Richarda Kovala, môjho priateľa. Aha. No ak je to naozaj tak veľmi súrne, poďte s nami. Práve ideme okolo, zvezieme vás. Poďte. Veľmi pekne ďakujem. Poďte, mládenci. Ty zmiaz za hoten môž, lebo ťa odbachnem ako psa. Odíďte! Odíďte z nášho domu! Čo vyháňaš? Patrí predsa medzi nás. Vidíš, to je už rozumnejšie, Aleš, ha? A to si vypijeme. A všetci. A štrngneme si na naše kamarátstvo. A tebe, Koval, pretože si kamarát. Poviem niečo na rozlúčku. Napríklad čo? Napríklad, aby si na tamtoho starého dával pozor. No, včera večer napríklad bol s ňou na chate. Pred mojimi očami ju zvázal. No to keby som nebol zakročil, tak dnes večer si paroháč. Môžem ťa však ubezpečiť, že tvoja žena je káder. A teraz s vašim dovolením porúčam sa. Ďakujem za pohostenie. Buďte taká láskavá, krásna pani, oznámte tým nevhodným hosťom, že slávnosť už skončila. Á, vítajte, pán umelec. Už iba na teba sme čakali, ty potkan. Ešte aj kámoša si si doviedol, čo? Myslel si, že sa ťa zlakneme, ha? Zlodej, kde je moje auto? Dávam prachy, vytriduch, nemám čas. Kde je môj voz? Vráťte mi môj voz. To si vybav tam s tým pánom. Čau. Pánstvo, veselú zábavu. Prečo ste ho nechali uísť? To je už moja vec. S vami však chce súrne hovoriť tento pán. Tak čo, zabudli ste si niečo? Kamaráta. On vás bude určite viac zaujímať ako ja. A potom bez neho by mi bolo v base smutno. Ktorý je to? Tam ten gentleman. To on včera ukradol auto a zabil bicyklistu. Legitimujte sa. Neverte tomu podliakovi. A vedúcej bufetu, ktorú ste dnes ráno okradli, tiež nemáme veriť? Kde je auto? V lese, prosím. Peniaze? Tu, prosím. To je všetko? Ešte toto, prosím. A zlatá reťazka? Tu má tá pani na krku, prosím. Podvodník. Mene zákona vás zatýkam. Prosím. Odchod, odchod. A v tom aute bol s nami aj... Svinia! Čo to robíte? Iba som mu vrátil, čo mi požičal. Odchod, rýchlo, poďme. Dúfam, že nám budete kedykoľvek k dispozícii. A vy, ak dovolíte, vezmeme vás zo seba. Nech sa páči. Poďme.
Thank you.